All day long, I'm straight ducking and constantly debugging. For life, for life, for life. You can't fade me and my niggas going crazy, crazy, crazy. For life, for life, for life. I'm high till I die and strapped with my 4-5. For life, for life, for life. Jak? Weather is good. A this čo? This is my son. Fakt? Oh, yeah. This is my son. This is my son. This is my son. This is my son. Nie, Ďuro, povedz čo do kamery. Ale povedz, čo budeš mať dneska na obed. Fazľo. Aký je tvoj obľúbený reper? Ja? Ty. No dobre. A aký je tvoj obľúbený spevák v Česku? Isto? Hej. Sa otoč okolo vlastnej osy, tak do pravej strany. Ešte okolo pravej, doprava sa otoč okolo vlastnej osy. Aby si sa tak celý otočil. Chápeš? Môžete sa. Nechápete? Čo? Počkaj sa rozbením a skočím, ale poď. Dobre, skús. Môžeš, už môžeš. Kameruj. Môžeš. Nie, do keľu. Ešte raz. Do keľu. Tak to bolo vedľa. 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 Do keľu. Do keľu. Do keľu. Prvá, čo máš proste, že ideš... No povedz, ako sa cítiš tu. Je ti tu dobre? Áno, to je zimná cesta. Si metalista? Ideš rovno, je to letná cesta. Šimon, povedz, si metalista? Áno alebo nie? Tu iba dve odpovede na to. Proste ostro doľava 90. Takže áno. A Dobre? dostaneš sa vlastne... Máš rád Moniku? Áno, to jak vidíš. Stromom mlčky stojí, vyschol spev, po ceste ide zviera, je to lev, hriva mu zlato veje.
tak sa ticho mení. Jeho rev pod stromom tíchne slnko. Vyschol deň, po ceste mlčky kráčam. Strácam tieň, pod stromom drieme zviera. Vyschol